Veď dnes je OSN na smiech. Kto zastavil Američanov v Iraku? Kto zastavil Američanov v Iráne? Kto zastavil Američanov napríklad vo Venezuele? A obávam sa, že prídu ďalšie krajiny, ktoré veľmi, veľmi sú na mape záujmov Spojených štátov, a to dnes hovorím predovšetkým o Kube. A stále ešte neskončila tá aféra okolo Dánska a Grónska, kde pravdepodobne ešte budú Spojené štáty americké prejavovať svoje záujmy. Nie je dobrá doba, sme pod tlakom cien ropy, podľa toho, ako sa prezident Trump vyspí. Keď sa dobre vyspí, tak ropa ide dole. Keď sa zle vyspí a urobí nejaké vyhlásenie, tak ropa ide automaticky hore. Aká je odpoveď na rozpad NATO? Lebo rozpad NATO môže prísť. Netvárme sa, že NATO je nezmeniteľné, alebo že sa nedá jednoducho predpokladať situácia, že by NATO mohlo dôjsť k zániku.